NPM znamená pokrok. Pokrok poháňaný špecializáciou, inováciou a bezpečnosťou. Svoje podnikanie s olejmi a kvapalinami sme začali v roku 1994. Silný inovatívny duch a know-how z nás urobili hráča na medzinárodnej úrovni. S viac než 350 rozličnými výrobkami sme aktívni vo viac než 50 krajinách. Spoľahlivé výrobky overené a odporúčané všetkými významnými výrobcami automobilov. Keďže svoj inovatívny potenciál využívame čo najefektívnejšie, spĺňame najprísnejšie kvalitatívne, bezpečnostné a environmentálne normy. Nepretržite investujeme do výskumu a špičkových technológií, aby sme každému motoru zabezpečili ten najlepší výkon. Investujeme tak do svojich ľudí, ako aj sveta okolo nás. Takže všetci sa môžeme posúvať dopredu a neustále napredovať. Sústredene sledujeme vývoj technológií a sme presvedčení, že pokrok je napredovaním jedine prostredníctvom spolupráce s našimi partnermi a spoločnosti okolo nás. Sme NPM. Hýbeme veci dopredu.